Ako teplo kozuba a obohratá platňa. Ako domov praská kôrka chleba. Ako niekto, kto pristúpil konárik, pretože sa lesa nebál, tak nenápadne zatají pevné tmavé brnenie svoje jemné vnútro. Protiklady yang a yin. Kôrka a striedka, priateľky do sucha aj do dažďa. Kto o kôrku nikdy nestál, ten zabudol, že sú obe z rovnakého cesta. A kým ťa ostré nože chlebolačne zavraždia, ahoj, milý peceň chleba, to som ja, tvoja stvoriteľka, tvoja kváskovateľka, miesiteľka, pekárka a krájateľka. Vkladám sa do chleba. Vkladám sa do teba. Jedným pohybom za druhým formujem tvoju krehkú páperovú dušu, tvoje krídla z papiera, tvoju budúcu kôrku. Tak ako sa vkladám do cesta, ty sa potom vložíš do mňa, pretneš mi cestu. Jedným krajcom za druhým zasytíš môj hlad. Žijeme jeden pre druhého. Ty si môj chlieb, ja tvoj štvrtý pád. Pre koho a prečo? Pre mňa, teba, deti, mužov, ženy. Jediný náš každodenný